Je to akcia, ktorú organizuje mesto Bratislava spolu s Bratislavským okrašľovacím spolkom a Bratislavskou organizáciou cestovného ruchu. A je to súčasť nášho zámeru obnoviť hradby v Bratislave, ktoré boli 12 rokov zatvorené. Považujeme za veľmi dôležité, aby sa v tom priestore, ktorý sme už vyčistili, aby sa tam niečo dialo. Vianoce sú výborná príležitosť, priniesem práve nejakú zaujímavú akciu, čiže vianočné trhy v stredoveku, to je výborná ponuka, takže prišiel som sa pozrieť, ako sa to podarilo zrealizovať. Mali sme otvorenie tohto priestoru také slávnostné a plánujeme ďalšie akcie. My by sme chceli spriechodniť hradby, hľadáme na to finančnú podporu Ministerstva kultúry, chceme niečo vyčleniť z mestského rozpočtu, čiže postupnými krokmi obnovovať priestor, ktorý by viedol k tomu, že by si turisti aj návštevníci mesta, ale aj bratislavčania mohli pozrieť, ako vyzerali hradby v stredoveku. Ale my vychádzame z filozofie, že chceme ponúknuť bratislavčanov aj návštevníkov mesta viacero zaujímavých podujatí. Čiže ten, kto si vyberie trh na Hlavnom námestí alebo na Hviezdoslavovom, to je iná ponuka, ako keď príde sem. Inú ponuku stretne, keď pôjde do Starej tržnice. Čiže chceme vytvoriť viacero zaujímavých miest, ktoré každé bude mať vlastnú atmosféru. A toto je neopakovateľná atmosféra. Pochutnal som všeličo, videl som rytierský turnaj, videl som streľbu z luku, videl som templárov, ktorí sa pripravujú na svoju prezentáciu, ale videl som aj zaujímavé cínové poháre. Tu je výborná ponuka vlastne veľmi autentického občerstvenia, ktoré môže byť ponukou, ktorá je spojená so stredovekými vianočnými trhmi. Toto je presne to, čo si myslím, že treba urobiť. Ponúknuť niečo iné, prilákať ľudí, ktorí chcú vidieť niečo zaujímavé.